No a tak, ako sme v úvode avizovali, keďže je plesová sezóna v plnom prúde, budeme sa dnes venovať aj plesovým šatám, ale takým, ktoré majú rukávik a o nich sa porozprávame s Petronelou Drlíkovou. Peťka, vítaj, dobrý deň. Dobrý deň. Peťka, takže údajne sú takéto plesové šaty s rukávmi hitom tejto sezóny. Je to tak? Pravda, že? Ale nie len hitom tejto sezóny, ale určite každej, lebo je to veľmi komfortné, pohodlné. Áno, a estetickejšie asi Určite, však. My tu áno. máme prinesené šaty, ktoré sú na figurínach, ale máme aj živé, krásne modelky, tak najskôr sa poprosíme im. Takže nech sa páči prvá medzi nás. Peťka, čo má na sebe táto modelka? Môžeme vidieť krásny čipkovaný model, ktorý je určite ideálny pre ženy, ktoré majú super postavu. Čiže je tam vidieť tú transparentnosť, tylík, a takisto určitú vlečku trošičku. Ale takú príjemnú, aby nám nezavadzala aj pri tanci. Presne tak. Áno. Čiže tuto musí byť naozaj taká asi dokonalá postava. A možno ten, kto je taký štíhly ako naša krásna modelka, tak ten by ani tie rukaviky nepotreboval, ale naozaj je to o niečo estetickejšie. Asi, Áno, aj pekne predložia postavu vlastne. Dobre, takže tu máme takú nesmrteľnú kombináciu možno tej bielej s čiernou. A tá je takisto asi dominantná však. Dobre. Ďakujeme veľmi pekne. Pozrieme sa na druhé šaty v poradí. Peťka, aké sú toto šatky? Takže ďalej môžeme vidieť smaragdovú zelenú, krásny satén, ktorý pekne zoštíhli a takisto s kombináciou s čiernou čipkou, kde vidíme takisto strieborné odlesky. Čiže vidíme pekne. Opäť, tie rukávy sú transparentné. Je to také nepísané pravidlo, že tie rukávy sú väčšinou teda transparentné? Áno, určite to lepšie vyzerá. Dobre, a tu vidíme opäť nápadný detail, potom aj zvýrazní trošku driek však. Áno, presne tak, sú zoštihlené v tom páse, keďže tam vidíme ten pás. Áno, vidíme aj dĺžku, tá je taká akurátna. Tam možno my, ženy, robíme sem tam chybu, že tie šaty sú trošku kratšie. Áno. Hlavne, keď máme podpätky vysoké. Je to síce pohodlnejšie, ale nevyzerá to až tak dobre. Radšej si ich trošku vždy prichytíme. Ďakujeme veľmi pekne. A kým sa nám modelky poprezliekajú, Peťka, my sa budeme venovať týmto šatám, takže ja pôjdem hneď z tejto strany. No. Čiže aké šaty sú toto? Trošku ich opíšme. Čiže môžeme vidieť takú nesmrteľnú čiernu, ktorá je v tom rybom strihu, ktorý pekne zase ukáže postavu ženy. Takisto vidíme tú kontrastnú kombináciu s tou aplikáciou, ktorá je dosť zlatá takisto s perličkami. A je tam vlastne 3/4 rukav. Áno, 3/4 rukav, pretože tie dĺžky rukavov sú dosť rôzne. Tu máme napríklad hneď druhý model, ktorý vlastne nám naznačuje, že môžu byť aj krátke rukávy. Áno, pekne zakryje vlastne ramená. Vidíme, že tá čípka pekne ladí vlastne so šatami. Je to taká nebeská modrá. Voľnejší štýl, zase stiahnutý v páse. Čiže skôr pre také výly. Áno. Peťka, my sa môžeme aj celkovo tak o takých šatách plesových porozprávať, pretože ono možno sú ženy občas také konzervatívne, že siahajú po takých tých nenápadnejších farbách. Máš aj ty takú skúsenosť? Áno, je to pravda. Čiže aké sú preferované? Tak určite tá čierna nikdy nevyjde z módy. Ale určite je dobré povzbudiť ženy, aby sa pustili aj do farebnejších šiat. Podľa vlastne každá, aký má typ. Je možno pri výbere šiat aj v súvislosti s rukávom rozhodujúci vek dámy? Určite áno. Čiže, čo by sme odporúčali? Čiže čím vyšší vek, tak je lepšie mať zakryté aj tie ruky, aj tie ramená, aj ten dekolt. A vždy lepšie vybrať si asi šaty, ktoré majú akýkoľvek rúkav, ako to riešiť nejakou štolou, pretože mám pocit, že práve tie štoly trošku je to nepraktické, módy, alebo určite áno. Tým pádom, že to aj padá, nedrží to na tých rukách. Áno, ale ja som spomínala, že tie šaty nám musia sadnúť ako uliaté a nielen teda v týchto partiách ženských, ale aj čo sa týka rukávov, pretože ak sú príliš tesné, tak je to na pohľad teda do očí bijúce a nepríjemné. Áno, presne tak. Sú väčšinou tie rukávy na tých šatách úzke? Alebo... Nie, sú aj voľnejšie, aj úzke, tie strihy sú rôzne. A keby sme sa chceli porozprávať o takých tých termínoch, že ako teda rozdeľujeme tie rukávy, ako sa to nazýva? Toto je klasický krátky? Áno, krátky rukáv. Väčšinou potom je ten 3/4 a dlhý rukav. Dobre, a také, že 7/8 to je pri nohaviciach, hej? Áno. Dobre, tak to je zase niečo iné. Ja už vidím, že naše modelky sú opäť pripravené, takže poprosili by sme, aby sa nám predviedli v nových modeloch. Peťka? Takže opäť vidíme krásnu fialovú farbu, ktorá má také odlesky viacerých farieb.
Čiže je to ľahučký šifón, opäť pekne stiahnutý, čiže vytvaruje postavu a kontrastná kombinácia s bielou čipkou. Existuje, Peťka, možno nejaké nepísané pravidlo, že ak sú šaty viacfarebné, plesové, že by tam malo byť maximálne možno 2-3 farby, alebo je to naozaj od guráže tej nositeľky a majiteľky? Určite na plesy sa väčšinou odporúčajú buď jednofarebné, alebo kombinácia 2 farieb. A určite závisí aj od toho, na aký ples sa chystáme. Či je to nejaký nobel, veľký honosný ples, tedy je nutné, aby tie šaty naozaj napríklad mali aj vlečku a boli inak dozdobené. Ak je to taký príjemný, kamarátsky ples, tak môžeme zvoliť aj niečo jednoduchšie, nádherné. Ďakujeme pekne. A ešte to má možno aj takú výhodu, že ak je tu transparentná čipka, tak nemusíme sa veľmi zapodievať nejakými výraznými doplnkami a šperkami. Je to pravda. Dobre, a opäť máme ďalší model, krásny, to taká vínová červená? Áno, farba roka 2015. Predstav môžeme vidieť. Čiže opäť pekne žensky tvaruje postavu. Krásna, príjemná 3D čipka. Áno. Takisto jemne zdobená štrasovými korálikmi. A opäť satén, pekne stiahnutý v páse. Čiže žena sa môže aj napapkať na tom plase. Áno, chvála Bohu, aby sme vládali tancovať do rána však. A opäť vidíme potom tie trblietky, odlesky a kamienky, ktoré sú v kombinácii teraz tak do strieborná, aspoň takto sa mi to zdá. Tak. A tu je pre mňa taká trošku zvláštna kombinácia tých materiálov, pretože ten vrch nie je taká klasická čípka. Čo to je? Je to taký nejaký úplet, také elastické mi to príde. Áno, je to veľmi príjemné, elastické, čiže žena sa v tom veľmi dobre môže cítiť. Super. Dobre, a my vidíme, že teda blondínku máme oblečenú v takýchto šatách. Je aj tá vínová červená, možno taká neutrálna? Určite áno. Čiže môžeme aj vínovú červenú odporučiť absolútne všetkým. Dobre, ďakujeme veľmi pekne modelke. A ešte sa povenujeme týmto šatkám, ktoré nám tu zostali. Môžeš, Peti, zostať stáť, ja sa k ním posuniem. No a toto už je pre mňa ale taká farba, by som povedala, že trošku extravagantná. Určite áno. Krásna lososová ružová. S krásnou dlhou vlečkou, opäť môže pôsobiť ako dvojdielna, lebo má vlastne takýto ako keby topík a zase pekne rovná sukňa, ktorá je dole rozšírená. A rukáv je v tomto prípade? Dlhý rukáv, takisto pekne ladiaci tón v tóne. Transparentný. A možno typovo túto lososovú farbu komu by sme odporúčali? Skôr černovláskam? Určite áno. Čiže tmavovlasým ženám. Dobre, a trošku možno aj odvahy, pretože budeme žiariť, budeme neprehliadnutelné na plese, ale o to nám možno aj sem tam ide. A poďme k tejto nádhernej modre, pretože modrá je takisto farba, ktorá je nesmrteľná. Áno, kráľovská modrá určite áno. Čiže opäť 3/4 rukáv, pekná čipka, pekne ukáže aj dekolt, takisto sa dajú oživiť tou brošňou. Opäť prestrihnuté v páse. Áno. A sukňa môže byť teda, vidíme, že buď takáto splývavá, jednoduchá dole, alebo taká tá, my to voláme tak laicky, že tortová sukňa. Áno. A to závisí asi od toho... Od typu žien, určite áno. Takže ktorým aké by sme ešte odporúčili, keď už rozdávame? Štíhlým jednoznačne, kľudne si môžu dovoliť aj väčšiu sukňu. Nejakú krinolínu, nie je s tým problém. A zase tým objemnejším je dobré, keď sa dá nejaký rovnejší strih, aby sa zoštíhlila tá postava. Dobre, Peťka, a keď ešte rozoberáme tie naše postavy, my ženy sme také väčšine nespokojné. Čo ak nám chýbajú, alebo máme my taký vnútorný pocit, že nám chýba zo pár centimetrikov, existujú aj pre nižšie dámy možno nejaké odporúčania a naopak odporúčania pre vysoké dámy? Určite áno, niečo by sa našlo. Čiže čo skúšať, čo nám sekne a v čom sa budeme cítiť dobre? To je tiež veľmi dôležité, lebo musíme sa v tom aj cítiť, nielen vyzerať, takže jedno s druhým musí byť v súlade. A teraz mi prišlo ešte na že ak si vyberieme naozaj šaty s rukávom, tak sa budeme cítiť komfortnejšie, pretože ani tá farba tela v zime nie je taká celkom ideálna a nemusíme zháňať ani žiadne rukavičky, ani doplnky, nič už nepotrebujeme. Dobre, takže my sme si podporili a potvrdili sme si, Peťka, to, že tie šaty s rukávom sú hitom, nielen tejto sezóny, ale vôbec a vieme, z čoho si máme vyberať. Tak ja ďakujem veľmi pekne za všetky cenné rády, aj za krásne modely. Dúfam, že sme teda aj vám poradili a dnes radíme aj tým, ktorí obľubujú vegetariánske recepty, takže nech sa páči.